Tak pozdravujem vás, kamaráti. Toto je vetrieska číslo 1, čiže tá moja prvá vetrieska, čo ju poznáte z tých videí, čo najčastejšie sa tam vyskytuje. Jednoducho poznať podľa serva. Servo je tu pootvárané. No nevidíme do tej tmy teraz. No ale je to ona. Čo také zásadné vám tu chcem ukázať, alebo vám tu chceme ukázať dnes. Čo také? Vidíte, tu ona má tam ten servovalec. Keď sa pozrieme tu odtiaľto ďalej na predok. Nejaká je kriva, nie? Áno, áno. Toto som vám chcel ukázať. Aj koleso je iné, alebo čo je s ním? Je kriva, nie. Stojí na krivo, pretože tam tá strana je nižšia ako táto. Menil som pera, zovnal som, lenže jedno som zrobil je dobré a druhé nebolo dobré, bolo som zovnal a bolo vyhlamané, bolo zničené, čiže ostalo to pôvodné, staré ešte. No, tak vidíte, aký je rozdiel, jak sú predné pera vyťahané, aký to je, jak... Aj tak tam to nie je nové. No, čiže toto ideme zrobiť. Trochu poopravovať samozrejme. Plechy. No, sa ničí. Koľko rokov s tebou robila v lese? Cez 10 rokov so mnou robí v lese. 10 rokov asi. No, pokiaľ som ja na nej chodil vždy, tak to nebolo vidieť, nebolo nič na nej ohnuté, nič, no, že bohužiaľ to nestihal všetko. Čiže chceš povedať, že nemáš dobrých vodičov, či? Tak rôznych, no a stalo sa. Pohyňali mi kadečo. Nefungovalo všetko. No, tým, že pribúda viac strojov, tak už nie je toľko času na to, aby som tak šperkoval, jak ona bola v takom stave, že fakt len značky založiť, išlo mi všetko úplne na nej, budíky, svetla, všetko na nej fungovalo, to sú ešte pôvodné smerovky, mne išlo všetko. Tu si dal nové svetlo? To som také vymenil, som dal trošku lepšie svietily, ale už ich veľmi dlho nepoužívam. Čiže idem sa o ňu trochu postarať zase. Praviť, keďže mám druhú, pracuje druhá. A porovnať zvere. Takže teraz momentálne v poslednom videu videli, že vetrieska číslo 2 išla do lesa. No ale tak povedz mi, že som tam naražala na tú jej fasádu, že ju treba sanovať. No, spravil si s tým dačo, či čo? Nie, išla tak pracovať, pretože potrebujem, aby jedna vetrieska pracovala a táto už bola v trochu horšom stave, hlavne tie... Tu už bol taký problém. Musím doniesť svetlo. No dobré, ale ešte sa vráťme k tej dvojke. No, že čo s tou fasádou? Kedy ju potom spravíš? Keď bude táto pracovať potom. Je, že ich zase potom vymeníš? Zase trochu, áno, zase sa obmením, pretože jedna musí stále pracovať. Jednu potrebujem vždy a na fasáde mne až tak nemá vplyv na funkčnosť a potrebujem, aby pracovala. A táto bola už vo nepojazdnom stave skoro. Ešte išla, ale ukážem, že čo tam bolo. No. Tu je to pero, čo som vymenil. Teper už bolo úplne vyhnuté. Pozrieme druhú stranu, jak vyzerá tam. Je vidieť. Toto som rozobral a úplne sa rozpadlo. Tu sú také, čo je držia v kope to pero. Tam už boli roztrhnuté, tu je vidieť, jak je, tu je prehnuté. Jak je prehnuté, tak má byť pekne do účka. Toto ešte potrebujem vymeniť. Tam to bolo úplne zničené, no a ukážem, čo ešte tu bolo. Tamto pero, ak sa roztrhli tieto držiaky, alebo ako to nazvať, z
strihlo aj túto skrutku vo vnútri a celá naprava, ona je tam vo vnútri, tá skrutka v takej jamke v naprave a tam to drží, aby sa naprava neposúvala, a tak mne sa to stalo, mne sa posunula celá naprava smerom dozadu, pretože ak sa chodí dole kopcom, vždy tlak je na predok. No a tým mi normálne napravu som mal skrižovanú a už veľmi ťažko sa riadilo. Aj tým, že mám servo, aj tak už išlo strašne ťažko. Takže preto som to tak zrobil, že som vymenil vetriesky, tam tu poskladal. Dal do takého stavu, aby sa dalo na nej voziť a tuto priniesol domov. Toto už je opravené, už je to funkčné. Čiže kvôli tomu som to neriešil tamto fasádu nejak. Dobre. Išla, no a ďalej tu. Si pamätáte, bola korba. Alebo tá vlečka. Ako to nazvať, korba. Bola. Dokonca aj radiátory na nej boli. Radiátorová vetries, môžeme tu pridať link, kto nevidel. Bola radiátorová vetries. To bolo vtipné prevedenie vetriesky. Na tejto vetrieske, ale na korbe, ktorá je už položená na vetrieske číslo 2. Tam tú korbu som len preložil, uvidíte. Preložil Tatrovkou z rukou na druhú a funguje to tak. Tu už mám vymyslené, už možno asi 3 roky mám vymyslené túto korbu, čo je zaujímavé na tej vetrieske, prečo aj som ju sem doniesol, no toto vám chceme ukázať dnes, že čo sa bude diať. Toto hrdzavé, čo vidíte, toto mi stálo v trave, prichystané už asi 3 roky. Vyzerá to ako mocný kus železa. Toto je kus železa. No však to je ťažké samo o sebe, ne? No, 4 a 6 sme to tu vykladali hore. Toto je základ novej korby, ale že táto korba bude sklapacia, toto je na nej zaujímavé. Sklapacia? Áno, toto bude vyklapač. Bude valník a vyklapač. No a to spravíte? Toto bolo pôvodné, toto to bolo, jak som ju kúpil, to bolo tak. Táto vetrieska, ona vyklapala, tu mala jeden piest. Vidíte, jak to fušersky dosť zrobené. Ja som to všetko nechal tak. Nebolo času to ani vyrezať. Teraz to bude, tu bol jeden piest. A tam predu. Tu bol osadený druhý piest. Tu. No vyklapalo to do strán. Či na jednu, alebo na druhú stranu. Mne už to nevyklapalo, ja som to rozobral okamžite, keď som videl, ako to je tak zrobené. Ja som to nikdy tak nepoužil. Ten predchádzajúci majiteľ to mal tak zrobené, ale to bolo... Takže vyklapal to do strán. Vyklapala vetrieska do strán. Táto vetrieska bol sklapač, sklapač bol válnik pôvodne. Potom ten majiteľ predchádzajúci, pretože toto na vetrieske nebolo. Toto je iné úplne. Toto už je zrobené, to bolo tak, jak ja som ju priniesol, kúpil. A na tom bola položená tá druhá korba, čo je momentálne na vetrieske číslo 2. Tu bolo. No a toto tu je ďalšie taká zaujímavosť, toto tu som prirobil. Ja, toto tu je pant. Tu alebo stadial. Je to tu prizvarané. Je to obyčajná trúbka, neviem aký to má priemer, to je jedno. No a je rozdelená na 3 časti, ako vidíte. Jedna, druhá stredná časť dlhá a tretia. Táto stredná časť je prizvaraná o podvozok, o šasi na vetrieske, to je pevná časť. Ako vidíte, je to tu prizvarané aj z druhej strany, toto bolo, príprava už urobená. No a tieto dve časti, tieto sú prizvarané na tej korbe, na tej vlečke, alebo ako to nazvať. A toto bude slúžiť ako pant na vyklapanie. Čiže tu dovnútra ide tyč, ktorá má taký priemer, že to tam pekne vlezie, sa zaistí. Bude táto tyč celá cez tie 3 časti. 3 časti, no a tým pádom bude pekne toto sklapať, tak vyklapať do vrchu. Tento pant bude slúžiť ako... No a tu pôjde hydraulický piest. Bude tu osadený. Nemám ho tu. Ako dlho predpokladáš? Neviem. A že to bude trvať?
príprava? Neviem. Chcel by som ju spojazniť, je celá poskladaná, je zrobená, pripravená a už mám to vymyslené všetko, mám všetky diely, dá sa povedať také najhlavnejšie, čo ešte. Určite mnohí sa budete pýtať, ako budem poháňať ten hydraulický piest, tak sem príde hydraulické čerpadlo, ktoré bude ovládané znútra. Vetrieskári, ktorí jazdia na vetrieskách, poznajú, to je tá tretia paka vo vnútri v kabíne. Na pravej strane pri šoferovi, tam sú 3 paky. Dve sú, jedna je predný náhon, druhá je redukcia a cestná rýchlosť a tretia je buď na navíjak, buď na vývod na tento, tu čo sa montuje, to je hydraulické čerpadlo, ja pomocou tohto budem ovládať zdvíhanie tohto ramu. Najbližšie, ak to doniesiem, mám to pripravené, ukážeme vám prípravu. Takže taký je plán. Taký je plán, no a už tu, toto je zrobené tak na hrubo, čiže tu prídu ďalšie listúvy, ďalšie železa. Spodok bude samozrejme plechový. Budem dávať asi tie radiátory, čo videli ste, toto pôjde na podlahu. Radiátory dáš na podlahu? Áno. Takže bude zelenou radiátorová. Áno. To by sme nemali dať na 1. apríla to video. Si srandu robíš? No dobre. OK. Tak čo? Vsio? Všetko. Čo môžem robiť? No dobre, tak uvidíme potom, aký bude proces. Čo všetko, čo ďalej? Je tu v dielni. Dám ju. Asi ju celú očistíme. No tak ako už keď je tu, tak by bolo dobre. Ona tiera sa. Kabína je v dobrom stave, ale aj tak ja ju asi vybrusím celý rám. Vybrusíme na striekasu. Zrobím všetko. Dobre, Chcel by skontrolujeme. som to dať do takého stavu, aby tá vetrieska bola fakt mala servo. Uvidím ešte, čo s motorom bol plán dajaký, ale nechávam motor pôvodný. Keďže ešte LKT-čkový nemám dokončený poriadne, tak bol plán na prerábku aj tu, ale momentálne nie je času na to. Čiže servo a sklápač. OK. Tak prídeme sa potom pozrieť, ako to dopadne.